Vítajte lidičky, ja som Wolfo, tak ideme hrať Hunter's Trophy 2. Prvýkrát to hral na počítači. Ako vidíte, tak si dáme Alfy. Takže, máme 3 misie. Ak sa nám nejaké z nich nepodaria, tak potom sa nám odratáva misia, takže to je celkom prdeli. Ale nič. Ide sa. Máme dať 3 prasce a chceme tak aj lišku. Ale my lišky nebudeme strieľať. To je taká dobrá hra pre mňa. Ja si dokonca aj zvieratá, ktoré som ulovil. Aj tohto môjho psíka dobrého. Psík! Ku mne! K nohe! Ňuch, ňuch. Kam mám ísť? Zaveď ma červená. Kam mám ísť? Tadiaľ! Hej! Tam! Hej, ja som taký skákavý pes. Asi som z rodu skákavého. Rod skákavý je najrýchlejší rod po všetkých. Call of Duty! Hrdina je zdutý. Rozbito. Hejže. Hrdina je zdutý? Taká balné lope. No, ale nič. Ide sa hrať. Takže, ide sa. Prasce sú tu. Prasa. Ktoré je prasa? Všichni mi nariadil, aby som ulovil skrátka prasa. A ja neviem, kto je. Samozrejme, nemôžem uloviť ženu ani malé prasiatečko. To je ešte mláďa. Nesmú ma začuť. To sú tak blízko. A kde? Tam je on. To prasa. Ten bad pig. Pekné! Kill prasa. Dali sme ho. Pekné prasiatko. Trošku červené. Nevadí. Ide sa do lesa. Prasiatko. Už má jedno prasa. Takže možno táto misia bude. To neviem, prečo mi vyskakuje, keď je to dobre. Tak čo by bolo také tu? No, to už je ono. Áno. Tak. Dobre, ide sa strieľať. To! Vidíte? Ona mi neujde a ja ju netrafím. Pekné! Musel som sa vám predviesť jednu líštičku a nezabije. Mám bude z toho, že kam máte ísť. Aha! Tu je líštička, patrička. Ríšava hlavička. Ahoj, líštička. Kde? Ide sa psíček, vyňúcha všetko. Červená. Nebudem strašne červená. Kde je červená? Červená. Ide sa do lesa. And the highway to hell. On the highway to hell. Highway to hell.
Kde sú? Ja to... Poďme si sem. Tu by mali byť. Neviete, kde sú? Jemine. Ježišku, Ježičku. Ja ťa budem kolízať. Ježišku, Ježičku. Ja ťa budem kolízať. To je on. Pozrite. Jak som ho zestrelil. Oh. Nice shot. Ja. Tak, a ďalšie sa musíme pripraviť, že vyhral som, tentokrát vyhral som. Tu sú ďalšie hovna. Vstúpil som na hovno. No. Červená, kde je červená? Červená. Highway to hell. Daddy, highway to hell. Baby, highway to hell. Daddy, highway to hell. Daddy, highway to hell. Ide sa. Pozor. Niekde tu by mohol byť to prste. Teraz budeme potichu. Dokiaľ. Tu hádam bude tu prste. Lebo ja sa tak naštvem, že... Prste. To je prste. Ja som ho povedal. Počkaj, keď ma o to... On ide tam. Jak som to pravil, ide tam. Takže, ide niekde to. To je už to tam je. Ja to už to poznám. A teraz sa ide tam polovať. Oni sú ďalej. Tam to je. To je show. To je tata. Ja si ešte trošičku počkám. Pekne. Dokázal som to. Prešiel som prvú misiu. Bez poškodenia seba. Hunt plan complete. Ulovil som to, čo som mal. Som dobrý Lux. Movement. Tak. Ide sa lojiť. Ide sa on the ice. On time. Continue. Počkaj. Toto je tá mega zbraň. Táto jediná zbraň zatiaľ má 3 náboje. Hádam, nezmenili tú zbraň. Nezmenili. Idem sa strieľať. Mission číslo 2. Strieľanek. Neviem ako sa... Tu je niečo pre mňa. Keď zahliadnete krdiel, tak som prekvapený. Tam ide. Hrajte to aj vy, je to mega. Môžete streliť dve zvery jednou ranou. Pekne. 8. 9. Blížim sa ku koncu hry. Ja už to nemusím tak veľa hrať. Keď to už som dal všetkých 6.
Ale ak dám 12, tak to už som prešiel za chvíľočku. Toto je to lepšie. Ide sa polovať. Kde sú? No keľu? Tu budem tu čakať hodinu. Nechodím, nie. To by bolo príliš veľa. Zahľadol som vás. Vyhral som. 13. Dokiaľ? Don't like it. Ne. O jednu viac kačku som zastrelil. A ja som už že sa nič potom nestane, som si myslel. Teraz už viem, čo sa stane. Kde ste? Kachny. Tam sa blížia. Lietajú. Strieľame. Aha, takto. Spala kačka. Cool. Škoda, že som si ju nemohol vyfotiť. Ja som mám akože transportér nemám. Táto misia za minúte misie sa to nám dalo. Akože fakt, že som to prešiel, ale to sa nerá, to nepríde. Tak to som pekne nepredaví. Dobre. Super. A posledná misia, neviem aká je. Ale toto je raz naozaj myslím, že neviem aká je. Mám tam kontrolu. To čo? To som zvedavý, čo je za toto, lebo ak to má 3, tak je to nejaká zbraň. Ne, to má 2. Dokiaľ tu som v keli. Ej. Ich sa nedá zastreliť. Dali ste mi blbú misiu. Vlastne nedal som si ja. Kde? Ne! Ja ich nikdy nezostrelím. To sa ich nedá. Yes! Next wave. Dobre, si vyberám lepšiu pištolu. Dávam si restart. Ne. Return to menu. Continue season. Toto je najlepšia zbraň. Ďalším zbraniam už nevidím, že sú také dobré.
Kde sú? Jeden. Dve. Nesmiem prehrať. Haló? Dobre, dávam ešte jednu misiu. Toto bolo fakt, že... Nope. Yes. Hunting season, continue season. Jediné, tu už není ďalšia misia. Akadémia, shooting range. Tak, musím ísť na niečo, čo uvidíš. Toto si dáme. Semi-automatic rifle. Odchádzam. Toto nebudú hrať. Ale keď si vyberáte, tak neviete nikdy, že čo robiť budú. Tak, take. Toto vyzerá byť dobré. Steamlock. Konečne niečo rozumné. Niečo zábavné. Niečo... Musel som sa pred... Že vyzerá pekne. Zvyšť. No slepo som lepší. Ale... Ide. Týmto smerom. Hi, great to have. To je taký dobrý. Ide sa, lovíme.
Jeminečku. Naslepo. Ja som ho nevidel. Videli ste, bol v tráve. Ja som ho tam vôbec nevidel, ani vy. Určite to bolo nemožné. Tak. Druhý raz. A bol v tráve. Som lepší naslepo, hovorím. To je co hovoriť? Tak to hovorí. Pozrite sa, dajú sa tak. Dajú tváričku jemné. On vyzerá ako šíp. Pozrite, aký má krásny chvostíček. Ale ja sa už musím zdvihnúť. Dobre, tak si zdvihnem to srdce. Niekde tu by mal byť ten jeleň, alebo srnec. Nie, srnec je to srnec. Tam je, vidíte? Ja som to hovoril. On sa blíži. On nás ale nevie. On sa len prináši. Mám ho trafiť do zadku. Ne! Ja som ho trafil! Do srdca. Toto by bolo pekná fotečka. Naposledy, keď som vyfotil tohto, tak to bolo také... Ako keby sedel. Mal tulák na zemi, mal tú hlavu. Prešli sme tretiu misiu, takže chýlime sa ku koncu. Hunter's Trophy 2 sa nám končí, aj keď to bolo dosť zábavné. No. Takže. Back. Tak. Takže veľmi rád som vám sem tu ukázal toto Hunter's Trophy 2. Volám sa Wolfo. A myslím si, že sa vám to páči. Ak vám sa to páčilo, tak dajte vedieť do komentárov. Takže čauky.